Zdravím vás na kanále Pabi96. Dúfam, že si to video užijete, zoberte si dobrú mňamku, dobre sa usaďte a môžeme ísť hrať. Zo 4xpčka, jak vo Fortnite, môžeme mať start drop. Áno, dobre som videl a potom budeme mať toto. Neviem, či mám hrať Mega 3. Počkajte, pozriem sa na dačo. Ďalšie darčeky nám prišli. OK. Tak. Zahráme si bal. A zakon. Nezanie tu. Tento. To je super. Ja chcem. Haló. Dobre, zajtra bude ďalšie video a dneska malo byť skôr, ale to sa mi nepodarilo, lebo mi tam suseda vbehla. Tak proste. Dobre, máme El Prima a jak sa volá potom? Neviem. Janet. Proti Devitikovi a Bey. B, to je jedno, ako to poviem. Tu máš loptu. Čo sa bojíš toho tyka? On ťa nezje. On nehryzie. Však čo robí ten El Prima? To je taký... Čo robí? Už sme mohli mať jeden gól, len on, že idem si dať štýlovi a pritom sa mu nepodarí. Daj to tam! Taký dick. On vie, čo je to brána? Však daj to tam, čo robíš? Ja sa pozriem schválne, kole má trofej, lebo... Však tam máš bránu, tam strieľa sa. Tam musíš... Dobre, máme takého postihnutého El Prima. A daj Janetke loptu. Lebo čo robíš? Čo robíš? Ty nie si Juan Carlos. Čo si myslíš, že je Juan Carlos, ne? Opla. Tá ja môžem byť taký ako... Dobre, otvoríme si asi 2 start dropy. Áno. Hore, dole, doľava, doprava a do nožtíku, aj keď žiadny nemám. Hore, dole, doľava, doprava, do stredu. Dobre. Tak. Ideme ešte zahrať za Nitu, potom si dáme iného brawlera. Teraz si zahrám... Furt budem hrať bal, to je proste godly. Toto je proste najlepšie skin na Nitu, ktorý sa mi vždy darí. Tam vzadu je box, takže mohlo iba znamenať, že sa boxy vrátia. Nechcem klamať, ale je vzadu box, megabox. Takže mohlo by to nasadzovať k tomu, že sa vrátia boxy.
Možno, nechcem klamať, hej. Tak, lebo tam vzadu je box. A fakt by to mohlo byť, že boxy by sa vrátili. Lebo vtedy to bolo strašne dobre. Nie teraz, keď sa vrátili minule, ale nedávno. Ale keď boli iba boxy bez Star Drop, to bolo najlepšie vtedy. Vtedy mi vždy, keď som si urobil nový účet, tak mi vždy padol Leon. Vždy. A fakt neklamem. A kde je tá lopta tam? Dobře. Mám 0 golov. Však som sa zakecal. Bude papkanty. Ja máš krabejko. Som chcel povedať, že on to zachránil, ale viac dokakal. A.k.a. dosť. On to nedokakal. On urobil hnáčku. Pomoc. Nito na 38 sa prosím nedá hrať. Raz prehráš, potom vyhráš, prehráš, vyhráš. Si to idem robiť tak, že každý deň zahrám jedno kolo za Nitu, aby som furt vyhral. A tak budem mať konečne 40, čo je môj cieľ. Akože Nita, na to, že je to druhý brawler, ktorého získate, tak docela je Ako nechcem hovoriť pre tých, čo nemajú radi, ale pre mňa je docela opečko. Aspoň pre mňa. Tak vyhrajú. Nedal. Ty kokos, ale pekný dal. Nevadím. 38 hovorím. Kto je pre Boha? Toho som si nikdy v živote nepridal. A má shade. To je asi takoho friend, ani toto nie je môj friend. Prečo to mám taký? Jedine, ktorých poznám z mojich friendov, je toto. Rorona Basa. Chcem zapomínať na jednu vec. Bazara, keď na koľkátke má shade. To by ma zaujímalo. Na 0, no great. Má 46 000, 7 000. Dobre, potom aj tohoto poznám. On má shade na 45. Dobre, a bez 46. A potom tohoto poznám. Ten mal byť v tom nepodarenom videu. A potom toto tu je môj bratranec. Mimo lajko. To je trofej. Dobre, tak vidím, ako majú všetci oveľa viac trofej na Bastera aj celkovo. Tak ideme za ňo hrať. 2 kola si zahráme ešte. Čakať. Tak jedno. Radek. Česko. Dobre, takže som aj Cold a Šelinka. Dobre. Spápam. Nechaj ma. Veď preto. No. Pomoc. Ona mi nechce. Ona to dokakala celé. Ako v minulej hre. Ona to nedokakala, ale viete čo. Dobre. GG 228. No GG môžem hovoriť tak akurát ja na ňo. Choď preč. Však, ahoj.
GG, Alcana, GG. Jedę papkante. Ona papka, Szelina Rada papka, brokownica ze Fortnite. Hlavný charge. Kto nevie, čo je to Fortnite, tak mi sa straší do pekla. Alebo do kde inde, neviem, ako jedno, ale kto nevie, čo je Fortnite, tak ho rád ukrižujem. Dobre, nemyslel som to tak. Dobre, GG. Opľa, ja som mobilom strelu, ja som chcel použiť hypercharge na boosta strelíkov. Nevadí. Teraz ho môžem použiť. Jo. Ďakujem. Tak neďakujem. Zajtra natočím asi očividne ďalšie video. Asi, nechcem predvídať do budúcnosti. Čiže ak zajtra zemrem. Kvôli škole. Schválne, napíšte do komentáru, či máte radi školu, alebo nie. 1-1. Rýchlo. Pomoc. Overtime. Minútka do konca. Nemôže. Borina. Tak asi s týmto videom už kaput. Dúfam, že sa vám páči. Chcete dať like, odber, zvonček. A čau. A nezabudnite napísať do komentáru, či je lepšie Barcelona alebo Real Madrid. Barca je podľa mňa lepšie. Tak